Byt s užitkovou plochou 60 m2, 2 priestranné izby plus kuchyňa plus komora. Vymenené plastové okná, zrekonštruovaná predsieň, kúpeľňa, toaleta i kuchyňa. Volám sa Jana Vykrutová, som realitná maklérka a toto je dvojizbový byt na triede Andreja Hlinku v Nitre. Spokojná lokalita, náskok do centra, bezproblémové parkovanie, potraviny doslova za rohom. Viac informácií nájdete na www.janavykrutová.sk/Nitra. Zavolajte alebo napíšte, ale hlavne sa príďte pozrieť. A ďakujem za vašu pozornosť.